Ahoj všetkým, to som ja, Michael Avrič, a dneska sme tu s tutoriálom, ktorý som vám vlastne slúbil. Takže dneska, čo sa budeme učiť, budeme sa učiť, ako vytvoriť podchod, nadchod a dokonca, ako ich vytvoriť na plitkých častiach. Totižto, veľa ľudí vám na internete v tutoriáloch povie proste, že nejde spraviť proste žiadny nadchod, podchod proste v plážových mestách, ako je toto jedno. Tuna. Napríklad v tomto meste, že vraj sa nedá spraviť nadchod podchod. V tom videu, ktoré som vám ukázal, boli tam aj nadchody podchody, ale začneme s tou najjednoduchšou metódou podchodu a nadchodu spravenia vlastne. A s tým začneme tu na. Čo na to potrebujete? Potrebujete na to poriadne hornatú záležitosť. Nemusí to byť úplne takto hornaté, môže to byť aj rovná planina napríklad, ale musí to mať proste nejakú určitú hĺbku predtým, než narazíte na vodu. Lebo ako vidíte proste, keď sa pozrieme znovu na ten regionálny pohľad, tak toto je vlastne všetka tá zemina, ktorá je pod týmto mojím, pod touto mojou časťou proste, no dobre. Tieto kopce, keď odrátame, tak tam je ešte toľko to asi tej zeminy. Ale keď sa pozriete, tak tam už je voda proste a tá voda by do nás narazila proste a tam by sme už mali problém s tou vodou proste, že už by sme nemohli ísť nižšie. Tým pádom nie všade to ide vytvoriť proste úplne do hĺbky, proste vždycky ten posledný layer je voda, proste ten posledná vrstva je voda, cez ktorú sa už nedostanete a tým pádom nebudete môcť ísť proste v niektorých mapách urobiť tak jednoducho ten overpass, ako sa robí tento. A ako sa to vlastne robí? Na to. Vytvoríte malú úsečku cesty. A teraz si poviete proste, že tu na niekde chcete, aby bola tá križovatka proste, tak si to, ja si to vyznačím proste, že tu na niekde medzi týmito dvomi čiarkami proste niekde tu na by sme mali mať tú križovatku. A teraz si zazumujte na tú cestu a všetko, čo potrebujete robiť, je poťahovať tú cestu ďalej a ďalej, ale po malilinkých kúskoch a sledovať pôdu. Pozerajte na tú pôdu, ako sa bude hýbať. Videli ste? Jak sa zapichla? Keď budem pokračovať, je stále rovná, ale keď dám len toto, tak sa trošku zapichne do tej zeme. A keď to spravím znovu, tak sa zapichne viacej. Ako vidíte, proste toto už nie je rovné. I keď sa to ešte trošku zdá možno byť rovné, už to nie je rovné proste. Už ideme dole z kopca. A teraz, keď to spravíme, tak nám to úplne prepadne tú zem. Ako vidíte proste, ako to tam tie stromy vlastne pod tým sa to pohybuje. Ups. A teraz toto som hľadal. Proste toto už jasne vidíte, že ten sklon ide dole. Proste takže po maličkých kúskoch proste ťaháte tú cestu proste a na to druhé, tretie potiahnutie už sa vám to takto zborí. A keď sa vám to takto zborí, tak sa vám to bude zbárať ešte viacej. A vy už len potom nebudete robiť toto, čo som teraz spravil, proste takúto priekopu jak svinia, pretože z tej by ste sa ťažko dostali. Vy sa snažte nájsť len ďalšie pokračovanie tohoto uhlu proste. Toto som šiel moc do tej priekopy a teraz asi by sa mi asi nemalo podariť proste moc. No, podarí sa mi to predlžiť proste, ale trošku mením uhol celkovo toho, takže to sa mi nebude to moc opticky dobre vyzerať tu na začiatku, ale uvidíme neskôr proste, pretože uvidíte, pochopíte, že ono to nemusí opticky dobre vypadať, no. Môžete ísť aj takto strašne strmo proste, ako vidíte proste, ale mne sa to vôbec nepáči. Keď sa dostanete do nejakého miesta, že sa nedokážete dostať ďalej proste, len zmažte ten kúsok proste a pokračujete znovu. Dá sa to spraviť aj s iným druhom cesty? Dá sa to spraviť aj s tou hlavnou cestou, alebo aká to je? No, pozrite, natiahnem to poriadne, proste nech sa to len tak pod tým svojím uhlom proste zapicháva, nech proste nejdeme do nejakých extrémov strašných. Proste ako vidíte, zase našiel som uhol na pokračovanie, no tento je skôr na vyrovnávanie, ale tu na som videl jeden teraz na zapichávanie, tuším. A snažíte sa proste znižovať ten terén proste ako a stále ísť nižšie a hĺbšie ako sa dá proste. A tu na už sa snažíte ísť nie po malých kúskoch, ale po takých kúskoch, čo vás pustí proste v tom danom uhle. A ten daný uhol je tento. Proste, takže v tom uhle, ako sme videli, proste tu sme boli trošičku zabornení, už sme poriadne zabornení, tu na je naša cieľová rovinka proste, kam sa chceme dostať. Tak sa tam poďme dostať. Ja trošku som zazumoval, len nech to lepšie vidíte na videu, ale ako vidíte, proste pokračujeme krásne nižšie a nižšie. Mimochodom, už teraz by sa dalo určite dať cez to most, ako vidíte, proste už cez to môžete mať tu na takto cestičku proste, ale vy môžete pokračovať aj ďalej. Ups, to bolo moc. A vy môžete pokračovať aj ďalej, lebo teraz máme hlbokú mapu, tu nás sa dá pokračovať veľmi ďaleko proste, tu môžete spraviť ďalšiu linku proste cez to. A de facto takto sa robí vlastne ten nadjazd, podjazd. Ale toto vypadá strašne, u mňa to vyzeralo lepšie v minulosti proste, ako som spravil to. To je veľmi jednoduché, len zrušíte túto časť cesty a toto sa vyrovná. A potom už len spravíte toto.
že chytíte od toho tie cesty a vytiahnete ich na tú pôdu, proste, že tam budú také strmejšie, držte popri tom shift, ja som pri tom prvom nedržal shift proste a teraz už máte veľmi pekný dvojitý nadjazd, podjazd proste, bez toho, že by ste používali módy. Áno, tie stĺpy sú proste v tých pruhoch, ale doprave to vôbec nevadí, ako ste videli na mojom meste, takže všetko je v poriadku, no. A toto je prvý, ten najjednoduchší spôsob, ako spraviť ten nadjazd, podjazd na takom hornatejšom povrchu. Nebudem to skúšať tu na dole, pretože neviem presne, či ešte by to, ešte myslím, že toto nie je úplne tak v takej nízkej výške proste nadmorskej ako hento. My si prejdeme rovno do toho druhého regiónu, kde som si istý proste, že tam to funguje trošku zložitejšie, že tam treba tie overpassy, teda nadchody a underpassy, podchody, chodiť trošku s nimi ináč. Takže poďme si vysvetliť prečo a ako. Spravíme to tentokrát s touto ulicou. Môžete to spraviť akoukoľvek a dokonca môžete upgradeovať tie cesty, proste a downgradeovať tie cesty a stále to funguje. No, takže, začneme zase s úsečkou krátkou a zase o jedno ďalej, ale ako vidíte, proste toto zapicháva do zeme. A ideme zapichávať do zeme a uvidíme, kam sa až dostaneme. Takto. No a zapichávame do zeme sa. Toto už mi išlo, tuším, hore, ale toto mi... Stále ideme dole. Dobre, takže pokračujeme ďalej a ďalej, ako sa dá. A budeme znižovať viacej a viacej tú... Teraz som stále, tuším, v tej istej hĺbke? Alebo mám taký nízky uhol? Nie, mám taký nízky uhol. Takže pokračujeme ďalej, proste, ako vidíte, snažíme sa vždycky... Lebo keby pokračujem ďalej, proste takto, tak sa mi to vyrovná. Takže ja musím o ten najmenší možný kúsok, čo sa dá, proste, čo je ešte stále uhol, proste ten rovnaký, proste, do tej zeme. Takže preto sa snažíte ísť o tie najmenšie kúsky. Niekedy vám to dovolí, proste, ako sme videli pred chvíľkou, proste ísť aj o viacej políček, aj tu nám dovolili o viacej políček, ale za chvíľku. Teraz ešte vidíme trávu v tej diere, proste, tu na kraji. Teraz už vidíme len zeminu a za chvíľku začneme vidieť už len vodu. Takže, vidíte? Voda. A z tej vody už sa fakt nedá proste pomôcť ísť oveľa ďalej proste. My ideme pod takým veľmi nízkym uhlom proste, ale ako vidíte proste, tu už nám nedovolí žiadny uhol proste, ktorý ide nízko, teraz už nám dovolí len ten vysoký uhol proste smerom preč. No, ale keďže máme už toto spravené, tak môžeme spraviť takto a mohli by sme mať proste na ten most? Nie, nemohli, ako vidíte proste, ono sa to stále spája, takže my potrebujeme to spraviť nejako ináč. A to ako? Dobre, čo takto? Začať stavať smerom do výšky ten most. Dá sa to? Dá. Takže, vy môžete vlastne zvyšovať výšku toho mostu tiež, ale to sa robí zložitejšie. Vlastne vy chcete ísť trošičku dole a potom hore. Ako sme išli tu na pred chvíľkou, proste niekedy nám sem postaví... Toto pôjde? Vidíte, tam postaví kopec hore na tom. A vlastne vy tým kopcom vlastne ste schopní to dosiahnuť tu na. Takže toto je ťažšie, bude mi to možno dlhšie trvať. Vidíte, toto zabáralo proste. Tak my si to necháme zaboriť a teraz potiahneme taký dlhší. A vidíte, už nám to deformovalo tú pôdu smerom hore a myslím, že teraz už by sme mali ísť hore trošičku. Nie som si s tým istý, nevidím na to dobre. Hlavne ono treba uberať proste z toho a vtedy vás to, vtedy vám to dal ten uhol smerom hore. Videli ste, išli sme dopredu a potom sme sa začali cúvať naspäť a ono to začalo robiť proste, že a trošku sa to vychýlilo hore. A teraz už máme to vychýlenie tej pôdy, ktoré sme hľadali. Myslím, že som ho ale dosiahol dosť neskoro. Takže neviem, či sa mi z toho podarí vlastne dosiahnuť dostatočná výška, kým dojdeme k tej úsečke, ale my určite hej, takže v pohode. A ako vidíte, ďalšia rada. Vždycky keď poťahujete, sledujte aj ten kopec, čo to vytvorilo. Keby ten kopec nezakrýval tento obrubník proste dostatočne, nepoložte to, pretože nebudete môcť toho ako pokračovať proste ďalej. Vidíte toto? Ja vám to aj položím. Vidíte, proste toto trčí a teraz sa pokúsme z toho pokračovať a ešte toto vyšlo, ale sú už také extrémne uhly proste. Škoda, že mi teraz ten extrémny uhol nedáva. Možno toto bude on? Áno, toto je on. Toto vám už nedovolí proste ísť ďalej, toto vás už dovolí proste ísť dole, pretože sme nehali tu na takýto obrovský proste ten obrubník trčať, takže teraz čo musíte spraviť proste je demolovať proste kúsok a skúsiť to znovu. A keď to nepôjde ani teraz, tak budete musieť zdemolovať dva kúsky. A potom to skúsiť. Takže dávajte pozor, koľko vlastne toho obrubníka bude asi tak zapichnutého v tej zemine. A podľa toho to vlastne nastavujte. Takto. Chápete, dal som menej. Keby som dal viacej, tak nám to trčí, ako nám to trčalo. A toto není moc dobré. Proste, nesmie to byť proste taká ohlnutina. No, teraz to vyzerá, teraz to vyzeralo fajn. Hej, vidíte, teraz je to fajn. Keď postavíte to z jednej strany dostatočne veľké,
tak nebudete musieť stavať na druhej strane vlastne nič, ale len to takto stiahnete sem dole. A potom sa môžete pohrať, tam vám ukazuje ten stĺp, takže vy si to chcete položiť, keď si to položíte bez toho stĺpu, tak sa stane takéto niečo hnusného, proste škaredého. Takže, ups, to som nechcel, tam to musím rýchlo prepojiť, nech není problém. Táto cesta s touto spojiť. Ja som chcel zbúrať tento most, lebo nemusíte sa báť, proste keď sa vám označí na červeno ten most, normálne ho zbúrajte proste a budete ho môcť natiahnuť znovu proste, takže toto zmažete. A teraz si zase chytíte proste ten most a potiahnete ho znovu proste. No, ja chcem ten most aj s tými stĺpami, ktoré nám tam vyznačovalo, lebo boli vyznačené na dobrom mieste. A hotovo. Tým pádom nie sú tie stĺpy uprostred cesty, proste sú pekne. No, ale nám sa to celé nelúbi, pretože pozrite, tu na veľa miesta proste vyvýšeného, tu na veľa miesta zníženého, takže zase to isté, čo sme robili s predchádzajúcim mostom. Proste pozrite sa na ten most z vrchu, toto musíme nechať trčať tým pádom, proste toto musíme nechať trčať, ale toto všetko môže ísť von. A s týmto toto tiež musí ostať proste, ale toto všetko môže ísť von. Proste. No a máte úplne súprovú underpass a overpass, takže podchod a nadchod. A vy to vlastne len chytíte shift, proste vytiahnete to trošičku hore. Toto tiež a toto máme. No a máte úplne súprový overpass a underpass. A ako spraviť tam ten červený most? Ten červený most sa dá spraviť iba na tejto vyššej densite, ten sa nedá tuším robiť na tých menších. A ten sa robí normálnym upgradeom cesty, ale upgradenete tento stred. A tu nadáte High Density Avenue Suspension Bridge. A to vám spraví túto nádheru. Takže, toto je tutoriál ako bez módov, cheatov, bez čohokoľvek proste spraviť nadjazd, podjazd. Nespraví, v čom je výhoda? Nespraví vám to križovatku, nespraví vám to dopravný problém proste a budú sa môcť dostať odtiaľ tam a naspäť proste. Takže môžete to vlastne spájať aj s električkami dokonca. Ja vám to rýchlo zdemonštrujem. Takže vietor potrebujeme, veternú elektráreň potrebujeme, nejakú vodu. A budeme potrebovať to pripojiť proste na depo. Električkové depo si spravíme sem. Streetcars, električky. Normálne aj električky cestou budú jazdiť. No, tu na nie je dobrá cesta, proste nič sa nedieje. Električkové depo, takto. Takto a toto spojíme s týmto. A toto pôjde takto, takto, takto. A takto a takto. No. Takže toto by sme mali a teraz potrebujeme upgradenúť tie cesty a ja spôsobom vám ukážem, že to upgradeovanie ciest nie je problém. High Density Streetcar Avenue Suspension Bridge. High Density Streetcar, High Density Streetcar. Takže ako vidíte, máme tam proste električky, všetko v pohode, proste električkovú trať, všetko v pohode. A teraz sem hodíme električky a nejaké zástavky. Sem. No a poslednú vec ešte upgradenie tento kúsok, nech to máme taký okruh a potrebujeme zamestnancov, takže ja vyzonujem rýchlo zo pár barákov proste len tak a hodím to na troječku speed, prečo mi nejde trojka? Dobre. Nejdu mi čísla z nejakého dôvodu, ani zastavenie času mi nejde z nejakého dôvodu, divne sa mi nejako chová tá hra, takže ja si len pozriem proste, či je všetko v poriadku s obrazom a zvukom, to je dobrý moment na pozretie obrazu a zvuku, no. Takže postaví nám nejaké baráčiky, proste toto už pracuje a ideme sa pozrieť teda na tie električky, proste ako jazdia. No tak, začni jazdiť. Trvá ti to. Možno by som mohol upgradenúť tie električky trošku. No, takže počkáme si chvíľočku, keď nám začne čas jazdiť tá električka, proste aby sme si vlastne ukázali, že to plne funguje proste aj s električkami, aj so dopravou, aj so všetkým. Už sa tam zamestnali ľudia a už začne jazdiť teraz naozaj tak električka, nech sa páči. Poďme, ding ding. A už je tu. Takže ako vidíte, horom prešla v pohode, proste hentam sa nejako divne triasla na tej zastávke, lebo bola na kopci, proste prešla spodkom, proste všetko absolútne v pohode. Takže toto je vlastne tutoriál na to, ako spraviť nadjazd, podjazd. Ja sa s vami lúčim, pokiaľ nie ste mojimi subscribermi, na mojom kanáli beží proste pravidelná séria let's playov z tejto hry. Týchto návodov nie je až tak moc proste, ale ak si chcete pozrieť proste nejaké to zaujímavé mestečko, proste ako krachuje väčšinou v mojom prípade, tak sa zastavte na mojom kanáli.
subscribeujte môj kanál proste a ak sa vám páčilo video a pomohlo vám video, lajkujte video. Ak máte kamarátov, ktorí majú túto hru proste a nevedia o tomto, pošlite im toto video, zdieľajte si ho kde chcete, proste pomôžete mi s tým a budem vám za to vďačný. Ja sa s vami lúčim a uvidíme sa v ďalšom diele z let's playu tejto hry alebo let's playu inej hry a dovtedy sa majte. Peace!